Volá sa to prihrávaná s postupovaním. Lukáš, ideš o krok dozadu a ty pred tým prihrávaním musíš urobiť nejaké doplnkové cvičenie. Keď sa ti to podarí, ideš o krok bližšie. A keď sa ti to nepodarí, zaštopovať a prihrať, ideš o krok ďalej, hej? Ideš dozadu. Komu sa podarí o krok bližšie, aby ste vystriedali? Paťa, poď o krok bližšie. Nesmieš dvakrát po sebe urobiť to isté. Prihrávaj aj tým, čo sú vzadu. Paťo, aj oni chcú ísť k tebe. Čo si urobil? No dobre, ale už ďalšie bude zase iné. Dobre, ideš? To je ono, o krok dopredu. Kto sa prvý dostane najbližšie k Paťovi? Na nejaké 3 kroky možno, lebo na tie 2 už nestihneš urobiť nič doplnkové, aj spracovať loptu, aj prihrať. Filip pre istotu robí cvičenia aj na doplnenie. To je ono. No nevynechávaj toho, čo sa už k tebe blíži, Paťo.